Ahojte, jeden z najčastejších problémov, s ktorým nás navštevujete, sú bolesti medzi lopatkami. Často sa dočítate, že bolesti medzi lopatkami vám môžu spôsobovať blokády hrudnej chrbtice, stiahnuté romboidné svaly, stiahnuté trapézy, alebo dokonca aj vyžarovanie bolesti z ramena alebo lopatky smerom do stredu chrbtice. Menej často sa však spomínajú bolesti medzi lopatkami v súvislosti s poruchami krčných platničiek alebo tzv. Fazetových kĺbov. To znamená, že v prípade, že sú poruchy fazetových kĺbov alebo medzistatovej platničky v krčnej chrbtici, bolesť sa môže šíriť do medzilopatkového priestoru. Napríklad, ak je poškodená štvrtá platnička, tak vaša bolesť sa môže prenášať do trapézu. Keď je to piatá, môže byť bolesť približne do polovice lopatky. A keď šiestá a siedma, tak bolesť sa distribuuje až smerom dole pod lopatku. To znamená, že je dôležité vyšetrovať aj krčnú chrbticu pri bolestiach medzi lopatkami a nie len medzilopatkový priestor. Ak máte bolesti medzi lopatkami, navštívte nás do Alfa Physio a my vám veľmi radi pomôžeme.